Mesto Žilina pri príležitosti Svetového dňa povedomia o autizme vyjadrilo svoju solidaritu s autizmom modrým vysvietením Žilinskej radnice, Burianovej veže a Budatínskej veže. 2. apríl je Svetový deň povedomia o autizme. Organizácia Spojených národov ho vyhlásila v roku 2008 a odtedy si pripomíname každý rok takýmito aktivitami autizmus ako fenomén, pretože jeho rozšírenie vo svete narastá. Nie len radnica mesta Žilina, ale aj mnohé významné budovy a pamätihodnosti po celom svete budú osvetlené na modro. Symbol autizmu, vývinovej poruchy, ktorá ovplyvňuje v súčasnosti viac ako 70 miliónov ľudí na celom svete, vyjadrujú práve modrým svetlom, ktoré má zasvietiť ako maják na autizmus a upozorniť verejnosť, že je tu, a aby sme sa možno zaujímali o ľudí, ktorí sú takýmto spôsobom handicapovaní, čo je ich problém a ako by sme im mohli my pomôcť. Osvetlením známych budov to však nekončí. Pre Žilinčanov bol pripravený trojdňový festival, ktorý sa zaoberá touto témou. Včera sme začali na veži Budatinského hradu takým milým stretnutím, na ktorom sa zúčastnil aj primátor mesta Žilina, inžinier Igor Choma, ktorý zároveň prevzal záštitu nad celým podujatím. Veža bola vysvietená na modro a svieti po celé 3 dni festivalu, s tým, že včera Považské múzeum umožnilo verejnosti mimoriadne vstupy. Bolo to veľký zážitok, lebo to okolie svietilo krásne na modro, takže bolo to niečo iné, ako bežne behom roka ľudia môžu vidieť. Druhý deň festivalu sa niesol v znamení zábavy a súťaží. Podporiť túto kampaň sa rozhodli aj niektoré známe osobnosti. Autizmus je problém, ktorý si myslím, že je viac menej súčasný, ale to je len môj odhad. Samozrejme, výskumy asi hovoria iné veci, ale čo sa mi páči, že sú to ľudia, ktorí sú naozaj sústredení na nejakú vec a to by nás mohli učiť veľakrát. Ako sa sústrediť na vec a dotiahnuť ju do konca a povedal by som skoro až k dokonalosti. A sú to ľudia, ktorí takisto potrebujú lásku, len naozaj tie city nevedia prejavovať. A to ale neznamená, že tam niekde vnútri im nerobí dobre, keď im sú city prejavované. Posledný deň festivalu patril diskusii o živote s autizmom a premietaniu filmu, ktorý zaznamenáva dospievanie 4 detí s rôznymi druhmi autizmu. Filmu bude predchádzať ešte aj moderovaná debata. Myslím, že bude veľmi zaujímavá, pretože sa aj zúčastnia rodičia, aj súrodenci, ľudí a niektorí možno aj sami prídu, ktorí trpia autizmom a pozrieme sa viacej o tom, ako naozaj tie rodiny žijú, v čom majú obmedzenia, čo zase možno majú veselé, čo majú smutné. A myslím, že to bude také celkom milé, že potom si to týmto filmom akoby završíme celý tento náš trojdňový festival. Slovensko sa už 6 rokov zapája do tejto kampane. Každoročne svieti na modro Bratislavský hrad a postupne sa pridávajú aj iné mestá. Tento rok už po tretíkrát zažiarila modrým svetlom aj Žilina.